Jedinečnú výstavu pod názvom Ja pochádzam od Nikiaľ pripravilo Múzeum moderného umenia Andyho Warhola v Medzilaborciach v rámci špeciálneho projektu Warhol Tour 2018 až 2021. Diela svetoznámeho umelca sprístupnili v Šarišskej galérii v Prešove. Keď som pred 8 rokmi nastúpil do funkcie reťa galérie, povedal som, že prvá vec, ktorú urobím v nových priestoroch, bude Andy Warhol. Som veľmi rád, že sa mi to podarilo. Veľké ďakujem zriadovateľovi, teda Prešovskému samosprávnemu kraju. A je to 18 rokov, kedy tu naposledy bola výstava Andyho Warhola. A ako máte možnosť vidieť aj za mnou tých ľudí a všetkých návštevníkov, bol to naozaj dobrý ťah, ako od vedenia úradu, tak aj od vedenia tejto galérie a moderného múzea v Medzilaborciach. Toto turné sa koná pod záštitou predsedu PSK Milana Majerského, ktorý na vernisáži okrem iného uviedol. Keď nejde Mohamed k hore, tak ide hora k Mohamedovi. Dnes môžem s radosťou povedať, že ľudia, ktorí si nedokázali nájsť z rôznych dôvodov, či už tu bola vzdialenosť, vek, komplikovaná doprava, cestu do Medzilaboriec, dnes môžu vidieť toto dielo práve tu v Prešove. Toto bolo aj mojím snom, aby dielo Andyho Warhola bolo priblížené ľuďom v regiónoch. Naozaj, Medziloborce sú ďaleko a tá idea bola práve o tom, aby sme priblížili dielo Andyho Warhola v jednotlivých okresných mestách nášho krásneho kraja, aby si na základe toho potom ľudia našli aj do centra miesta Andyho Warhola, do Medziloboriec cestu, aby videli ten zvyšok jeho diela, ktorý tam je odložený, schovaný, ale nie preto, aby ho nikto nevidel, ale aby ho každý mohol vidieť. Výstava Ja pochádzam od Nikiaľ v Šarišskej galérii je pokračovaním dlhodobého projektu Warhol Tour, ktorý realizuje Múzeum moderného umenia Andyho Warhola v Medzilaborciach. Cieľom je predstaviť diela kráľa pop-artu prostredníctvom tematických výstav vo všetkých okresoch Prešovského kraja. Ktoré diela sa páčia kurátorovi výstavy? Ja mám radšej tie diela ešte z predpobartového obdobia, kedy sa Warhol ešte len ako pobartový kráľ, alebo kráľ pobartu ešte len tvoril a brúsil. A to sú tie kresby, kolorované kresby anielov, kde cíti ten vplyv jeho matky, kedy mu rozprávala rôzne duchovné a náboženské zážitky vlastne z čias, keď žila ešte na severovýchode Slovenska. A takisto je pre mňa veľmi zaujímavá z toho ideového hľadiska téma smrti, ktorá sa dotýka, alebo na výstave sú z tejto témy zastúpené diela Lebiek napríklad, za ktorými je taký príbeh, že keď Andy Warhol bol malý, tak bol často chorý a jeho matka Julia mu rozprávala rôzne príbehy z čias, keď žili v Mikovej, ako išli napríklad na huby do lesa a namiesto hub našli kostry vojakov a Andy ako maličký, chorľavý, až neuroticky štrukturovaný chlapček si tie lebky kresil do nejakého slovnička svojho alebo zápisníka a neskôr sa k tejto téme stále vrácal vlastne a zobrazoval ho vo svojom umení. Čiže väčšinou sú to diela, ktoré sú pre mňa zaujímavé tie, za ktorými je zaujímavá myšlienka, ale zobrazená veľmi, veľmi peknou a rýchlo, tú pobartovou skrátkou, až tvrdo realistickou, by som povedal. Čiže keď sa pozrieme na lebky, neuvidíme tam Lenina ani Jagera, sú to furt len lebky, ale za tými lebkami sa skrýva krásny príbeh väčšinou. Takže, a Warhol bol majster hlavne v tom, že vedel veľmi dobre tú skrátku medzi tvorbou a medzi tou myšlienkou znázorní tak, že je to veľmi rýchlo pochopiteľná zrakovo, ale zase, keď vstúpime hlbšie do tohto obrazu, tak sme veľmi blízko pri Andymu Warholovi ako osobnosti a ešte bližšie pri jeho premyšľaní a tam to už začína byť oveľa viac zaujímavé, ako je samotný obraz. Bonusom expozície bude aj zaujímavá paralela s aktuálnymi majstrovstvami sveta v hokeji, ktoré v čase trvania výstavy prebiehajú v Bratislave a v Košiciach. Súčasťou expozície bude totiž aj unikátny portrét Wayne Gretzkého, ktorý podpísal nielen Andy Warhol, ale aj samotná legenda kanadského hokeja. V Prešove bude expozícia do 30. júna a následne budú výstavy v Bardejovej, Svidníku a v ďalších 2 rokoch i v zvyšných okresných mestách kraja.